Väčšina žien sa na deti teší ešte skôr, ako sa narodia. Nehovoriac o tom, že keď už sú na svete, tešia sa dvojnásobne. Môže však nastať situácia, kedy žena necíti nič alebo cíti nenávisť. Takú, že by dieťaťu najradšej ublížila. Dnes sa na túto tému, pre niekoho možno nepochopiteľnú, pozriem s mojim dnešným hosťom. Je ňou Ivana Poku, šťastný tréner materstva, ocenený bloger a v neposlednom rade teda matka. Ahoj Ivka, ja ťa vítam u nás v televízii. Tak možno by som uviedla najprv ten rozhovor tým smerom, či si teda ty deti vždy chcela, alebo aký si mala ku ním vzťah. Áno, áno. Ja som chcela deti odkedy si, neviem, dlho. A... od skorého veku. Uh-huh. Áno, áno. Bola som jednou z tých, ktorí deti to, o tom túžili. Uh-huh. Áno, áno. Hovorím rovno teda deti, lebo ty aj máš dve deti, áno. Teda sú to dvojičky chlapčekovia. Tak prosím ťa, možno bol aj toto dôvod toho, že si mala nejakú depresiu alebo stavíš, že rovno si sa dozvedel, že budú naraz dve, čo je teda šok. Áno, ja som sa tešila, ja som sa veľmi tešila. Ja som chcela dvojičky, mm-hmm. ale tým, že... No my máme obaja s manželom v rodine dvojičky, ale sme to nevedeli v tom čase. Čiže to vyšlo, no to je jedno, vyšlo to na povrch až neskôr. Čiže šanca v mojich očiach bola veľmi malá, že budeme mať dvojičky. Čiže keď nám to povedali... Tak som bola strašne šťastná, som bola prekvapená, milo. A... Tak kedy prišiel ten zlom? Pretože aj počas tehotenstva si sa potom asi tešila stále. No nie či veľmi. Či už tam nastala zmena? To je skôr taký filmový moment, hej, že to tehotenstvo je krásne obdobie. Určite pre niekoho môže byť, ale pre mňa a pre väčšinu matiek, s ktorými pracujem, je to skôr, je to iné, ako očakávali. Pretože jednak je vám stále zlé, neviete sa hýbať. Asi už zároveň uvedomujete, čo sa mení, alebo ako sa vám mení život. Čiže nie je to úplne také krásne. Či tam už začali tie prvé zmeny? Také... Že si sa prestávala tešiť? Lebo teda poďme si teda vysvetliť, že teda ako to prebiehalo. Skôr už také, že už som nemohla, ja som fajčila predtým napríklad a už také, že nemôžem si zapaliť cigaretu, nemôžem ísť s kamarátmi von. Mm-hmm. Bolo to dosť také, je to strašná zmena. Hej? A človek potrebuje nejaký čas, aby si na to zvykol. Ako to vyzeralo teda po pôrode, keď už sa presunieme rovno tam? Áno. Tak my chlapci prišli skôr o 6 týždňov a bolo to strašne rýchle. Hej. A tiež je to zaujímavé možno vedieť, že tá matka sa môže pripravovať na pôrod, môže mať predstavy, ako to chce, aby to prebehlo celé, ale veľmi často to je úplne inak. Hej. Ja som veľmi dlho rozmýšľala tak, alebo tak, no a nakoniec osud rozhodol. No a prišli teda o 6 týždňov skôr a hneď museli ísť do inkubátorov, pretože nevedeli dýchať. Uh-huh. A tam chýbal hneď ten moment toho kontaktu, hej, s tým dieťaťom. Myslíš to, že ti ich vzali a nebola áno, si s nimi? Áno, vôbec som ich ani nevidela. Videla som ich až po 3 hodinách. A aj to len cez sklo vlastne. Čiže aj to možno zahralo rolu, neviem. Uh-huh. Že tie emócie neprišli. Hneď. A mala si, čiže ty si vlastne dá sa pravda nič necítila, ne. Že by to ako taká chladná, vôbec. Hej? Ako som ich videla, bola som rada, že sú zdravé. A mala zdravé. Si pocit, že nie sú akoby ani tvoje napríklad, alebo čo si prežíval, alebo že ich ani vôbec nechce, že keby nemusíš, že ano. Si ani nevezmeš so sebou domov? Také asi až nie, ale tie očakávania boli strašne veľké. Tým, že ľudia hovorili, no veď počkaj, ako ich uvidíš, to je najkrajší pocit, tak tie očakávania boli úplne. A nejak to neprišlo. Tak už hneď v ten moment som sa cítila ako hrozná matka. Aha. Čo je to so mnou? Čo sa to deje? Mala si teda pocit, že nie je niečo v poriadku? Áno, so mnou. Áno. Takže asi tak. Uh-huh. No. A potom to ako prebiehalo, keď si ich vzala domov? Myslela si, že možno to príde, že potom budeme spolu tráviť čas a tak ďalej? Áno, my sme síce boli v nemocnici s nimi koľko 2 týždne, kým sa dali dokopy, kým mohli samostatne jesť a dýchať. A tým, že sme tam boli s nimi 2 týždne v takej maličkej izbe, to bolo úplne psycho. V čom? Z toho, že si mala veľa roboty, alebo že po psychickej stránke? Áno, po alebo psychickej. Všeobecne sme. Stále revali, samozrejme, 2 naraz. Ja som revala s nimi, lebo som mala pocit, že neviem vôbec, čo mám s nimi robiť. Dojčenie takisto jedna z vecí, ktoré mi nikto nepovedal, že to sa nestane len tak samé, že sa to treba učiť. No a tým, že som to nevedela, a keďže to nejak nefungovalo hneď, tak som sa samozrejme hneď cítila ako otrasná matka. Neviem, čo mám robiť, nič necítim. Ešte som ľutovala to rozhodnutie mať deti do toho celého. Ako keby mi zničili život. Bol to taký pocit, že ste mi zničili život. No, také veci mi napadali, čo až sa mi zle spomína, ale hej, no.
Čiže sa tebe v podstate tieto aspekty nabalovali všetky už v tej nemocnici. Áno, áno. Zverila si sa niekomu s tým, alebo napríklad tvojej mame si sa opýtala, že aké to je, či je to normálne, či to prejde, alebo dúfala si ty sama, že to prejde do budúcna? Toto je veľmi dobrá otázka. Ja som sa pýtala ľudí, matiek, ale nie takto priamo. Ja som sa strašne hanbila za tie svoje pocity, pretože som si myslela, že ja som jediná, ktorá sa tak cíti hrozne. Čiže ja som sa skôr pýtala iných matiek, ako sa cítili. Hej, a strašne veľa mamičiek začalo žartovať na tú tému, že neboj sa, o 15 rokov to bude v pohode, ale to mi nepomohlo samozrejme. Oni to nemysleli zle, ale no, keďže nevedeli, ako sa cítim, tak mi nemohli mi pomôcť. Čiže sa nepýtala priamo tých ľudí? Nie. No ako i manžel? Ani manžel napríklad manžel vedel, o tom nevedel? Samozrejme, lebo aký on zastával ako chlap názor napríklad? Keď ty si seba v svojich očiach zatratila, čo on ako chlap ti hovoril? Áno. To bolo strašne napomocné a čo mi veľmi pomohlo, bol jeho prístup. On mi dovolil cítiť sa, ako som sa cítila. Hej, že mi povedal, samozrejme, že sa cítiš takto, pretože je to hrozný šok. Sme tu v maličkej izbe, ja mám ešte klaustrofóbiu do toho. No. Takže mi vlastne pomohol uvedomiť si, že je to normálne cítiť sa tak, ako som sa cítila, čo mi strašne pomohlo. Ty si aj spomínala, že si mala ešte nejaké horšie myšlienky, tak my sa môžeme k tomu presnúť, lebo to nie je len, že poporodná depresia, ono sa to tak volá, pretože človek v podstate toto by niekto povedal, že depresia, lenže ono to častokrát vyústia až do toho, že vlastne tá matka to dieťa dokáže až zabiť, že ho neznáša doslova. Čiže môžeme sa presnúť aj k takéto veci, že vlastne či si mala takú myšlienku v prvom rade, sa len spýtam najprv, myšlienky tam boli? Áno. Ako si s tým bojovala a teda ako, či k tomu niekedy došla, v ako možno období to bolo, či to už bolo v tej nemocnici? Áno, tam bola veľká ľútosť nad tým, že vôbec sú, ešte strašné, ale je to tak, no? Je to tak, no. Hej. Že vôbec sme ich chceli a túžba akoby, alebo nutkanie ublížiť prišlo až neskôr, keď mali nejakých 8 mesiacov alebo 6, už si nepamätám, ale to bolo vlastne už Celých tých 6-8, neviem, už si nepamätám presne, ale mesiacov som trpela v tichosti, za zavretými dverami, že nikto nevedel, okrem môjho muža, ako mi je. Čiže to sa samozrejme nabaľuje, emócie, a už to muselo vybuchnúť. A jeden deň som čakala kamarátku, ktorá ma mala prísť pozrieť, a už som bola na tom hrozne zle vtedy. A Henry sedel na mne a on sa smial, ale už mňa už úplne preplo. To je taký pocit, keď ste mali nejaké depresiu, tak viete, že to vás ovládne. To neviete vôbec kontrolovať. To je akoby nejaký démon vás posadne, alebo jak to mám povedať. A nemáte kontrolu nad tými emóciami alebo myšlienkami. A mala som strašnú túžbu mu niečo spraviť. A on sa smial pri tom. Takže už som vedela, to už nie je dobre, už je zle. Ale ešte chvála Bohu nejaké posledné zvyšky seba záchovy, alebo neviem, tam ostali, tak som rýchlo zapla do sedačky s druhým a ja som išla do izby, som sa zamkla, som sa zľakla samej seba. A nad akým, možno, že fakt vedie ten spôsob, možno, že ako si rozmýšľala, že by si mu ublížila, či si pamätáš aj ten spôsob, že čo ti napadlo? Ako, nie, že konkrétne nie, len proste, že možno si mala pocit, že ja ťa chcem zabiť, až tak, hej. A ten druhý chlapček teda sedel on, na tej sedačke? Už sedel v sedačke, hej. Keď sa možno tak pozrieme na to spätne dozadu, a neodporúčal ti to aj manžel, alebo možno myšlienka, že nájsť aj možno nejakého psychologa alebo nejakého terapeuta, že či by to bolo ako adekvátne riešenie možno takýchto situácií. Hej. Ale toto je veľmi zaujímavé pri tej depresii asi akejkoľvek, že človek si to neuvedomuje. Ako že to v poruchu. Áno. On aspoň v tejto situácii, konkrétne matka, vníma, že je niečo s ňou nedobré, že ona je nejaká zvláštna, divná, zlá. A u mňa to potom bolo až presvedčenie, že moje deti aj všetci okolo mňa by boli šťastnejší a spokojnejší, keby že tam nie som. Čiže potom až také samovražebné sklony, hej? Alebo myšlienky skôr, nie sklony. Ale nebolo to ako s chrípkou, že sa zobudím, ja mám depresiu, alebo skôr fakt úplne hlboké presvedčenie, že všetkým bolo lepšie, keby som tu nebola. Ako dlho tento stav trval? Je to možné, že až celých 8 mesiacov, lebo to sa nedá takto fungovať? Či boli tie svetlé okamihy, že si tie deti, povedzme, mala rada, alebo nevadili ti aspoň? Bolo to aj tak obdobie? Ale hej, je to strašne takto povedať, ale áno, bolo to ako na hojdačke. A to je na to možno nebezpečné, lebo kebyže ste stále dole,
tak sa to ťažko skrýva asi už potom, ale... Aha, je, že to... povie, že keby si stal dole, že to skôr človek možno rieši. Hej, aj, áno, tak myslíš? Áno. A manžel, môžeme povedať, že on miloval tie deti možno aj za teba, že dokázali dať tú ako chlap tú lásku, čo tam možno z tvojej strany chýbala? No tá láska, to je tiež dobrá otázka, pretože ona sa vyvíjala časom. Tiež je to niečo, čo nikto nepovedal a mal by, podľa mňa každej novej matke, že tá láska často príde až časom, že ona sa vyvíja. Ona Aha. nie, že hneď, samozrejme sú prípady, ja nemôžem hovoriť za všetkých, ale veľmi často sa to stáva, že tá láska príde až časom. Hej, čiže ona postupne sa vyvíjala, ako som tie deti začala spoznávať, ako sme trávili spolu čas, boli už samostatnejšie časom. Takže nemôžem povedať, že som ich až nenávidela. Len boli také záblesky alebo momenty, keď mi preplo proste v hlave niečo. A ono, keď niekomu prepňaš do tej fázy, že niečo spraví, vieš nám povedať, možno ak si sa, lebo potom sa dostaneme aj k tomu, že ty sa tomu teda odborne venuješ, že či sa to vlastne berie ako trestný čin, lebo v podstate je to ublíženie na zdraví, respektíve vražda, ale na druhej strane niekto povie to, v podstate nebola si to ty, bola to choroba, že či nám vieš povedať možno, ako je to v takýchto prípadoch, či sa aj s takým niečím teda v tvojej praxi stretla, keďže sa tomu venuješ. Nie, s takým to nie až, ale úplne to viem pochopiť, pretože keď si vezmete, máte doma novorodenca, v našom prípade ešte dvoch, a stále to kričí, plače, nemáte prestávku, neviete, čo s ním častokrát a nemáte k nemu ešte nejaký vzťah, je to v podstate cudzinec. Tak to je ako s pílkou, keby vám do mozgu niekto stále pílil, tak to jasné, že vám z toho trošku ako prepne. Hej? Úplne tomu rozumiem. Že to je skratová situácia, že človek už fakt nevie, čo má robiť. Tak tiež ma prekvapilo, keďže si povedala, že to bola až v 8. mesiaci, pretože ja som si predstavovala vždy, že to je bezprostredne po tom pôrode. Hej, to si veľa ľudí myslela. A ja som si to myslela. A ale... tebe sa to teda dostavilo až tých bolo to, hej. 8 mesiacov. Ako si možno potom začala ich mať rada naspäť, že teda kedy došiel ten zlom, bol možno práve tento fakt, že povieme tvoj najhorší možno skutok v hlave, alebo nejaká myšlienka, že čo ťa prijímalo k tomu, že Hej. si ich začala mať rada, alebo ako došlo k tomu? Ja by teda som predpokladáme. To tak, áno. Ja by som to tak nazvala, že ako som to aj spomenula, že tá láska, ona sa vyvíjala stále, ona nie že nebola, ale boli chvíle, kedy ten démon ma posadol, alebo ako to mám povedať. A čo pomohlo, bolo, až keď som o tom začala rozprávať a vtedy tie démonské stavy vymizli. Tak to pomohlo, hej, že tá láska tam bola, ona sa stále vyvíjala, len nebola akoby stabilná, alebo nebola, bola vždy, ako sa to povie? Ja to tak predstavím, že ty si išla z väčšieho mínusu ako niekto iný, že to trvalo jednoducho dlhšie ako, ako niekomu že tam boli tie mraky, alebo mračná nad tým krásnym a tie mračná museli ísť preč, keď už to mám tak metaforicky povedať, aby mohlo byť dobre. Kedy si o tom začala prvýkrát rozprávať a možno prečo si sa nakoniec aj tak rozhodla? Tak to bolo presne v ten deň, keď som mala pocit, že ublížim. A vtedy, keď ma tá kamarátka našla, to už poznáte ten stav, že už nie, to sa nedá skrývať. Hej. Čiže ma našla v hroznom stave a už proste to som musela povedať. Hej. A vtedy mi strašne odľahlo, keď som o tom niekomu inému povedala ako mužovi. Tak vtedy začala veľká zmena. Ako si aj sa pýtala predtým, či som vyhľadala odbornú pomoc alebo tak, ten môj manžel, on ma stále nenútil, motivoval alebo snažil sa ma dokopať k lekárovi alebo aby som o tom hovorila, ale ja som sa tak strašne hanbila. Strašne. A bola som aj u lekára, dal mi antidepresíva, ale aj z toho som mala pocit viny, že som hrozná matka. Aký dôvod si mu viedla, teda, že prečo si tam išla? Lekárovi? Že keď si nechcela o tom rozprávať. Hej. Ježi, už si, vieš čo, to už je taký... Či to bolo ale vymyslené niečo, že, alebo si hej. jednoducho... Určite to nebolo to úplne povedať. Úprimné, hej. Ale oni, niektorí lekári to ani neriešia vážne. A ako reagovala tá kamarátka možno pohľad ženy? Teraz sme mali muža a že niekto by povedal, že žena ťa odsúdia automaticky. Nie, vôbec. Ale ja som sa tiež toho bála, že ma odsúdia ľudia. Ona bola matka v tom nie, čase? Nie, v tom čase nie. A pochopila to. Hej, a strašne mi pomohla. Potom prišiel aj manžel domov, tak bol to strašne pekný deň. A nechápala som, prečo som tak dlho trpela. Lebo sa ti uľavilo vlastne. Hej, zrazu však to je úplne v pohode o tom hovoriť. No a potom samozrejme som sa otvorila viacerým ľuďom a už to išlo, hej. A stretla si sa aj s nepochopením možno, keď si sa otvorila? Naozaj ešte ani raz. To je úžasné. A ako... Ako takto,
nie priamo, že by mne niekto povedal, preboha, čo si to za človeka, ale komentáre a takéto to, hej, ale niečo veľmi, veľmi negatívne to nie. Bolo to teda v tom čase, keď oni mali 8 mesiacov približne. Ako nastala potom tá zmena voči ním, keby si to mohla porovnať? Začala si to viac užívať, alebo napríklad nevadilo ti, neviem, či si možno pribrala v tom čase, alebo ako si to vnímala, tak to pocitovo. Keďže tam boli tie záblesky pekných chvíľ, aj predtým samozrejme, tak nebolo to nejaké také, že magické, nejaká magická zmena v tomto. Skôr to zle odišlo a mohlo byť len dobré. No, samozrejme boli výzvy, ťažké chvíle, ale už to nebolo také, že chcem sa zabiť alebo im niečo spraviť. Ty teraz žiješ vlastne v Londýne. Venuješ sa tam vlastne tejto činnosti? Alebo ako by som to povedala, keď som ťa uviedla ako šťastný trenér materstva, u nás niečo také asi nechyrovať, neviem. Že ako teda, v čom spočíva tá tvoja úloha, alebo čo tam robíš teda v tej Británii? Ak môžem k histórii trošku, že ako to začalo. Ja som hneď, ako som sa z toho dostala a pochopila som, že to bola depresia. To som pochopila, až keď už som ju prekonala, že to bola poporodná depresia. Tak som mala chuť o tom písať, písať knihu, hneď som sa že... No, ale, áno, áno, že preboha, že to, ako je to možné, že o tom budúce matky nevedia, o týchto veciach, že je to normálne cítiť sa smutná, sama, nešťastná. O tom musí proste sa rozprávať, pretože to môže pomôcť ďalším matkám, aby netrpeli ako ja a mnoho iných. Pardon. Takže to som mala hneď chuť spraviť, lebo som si nepredstavila tie ostatné matky, že bože, ešte sú tam a trpia tak ako ja. Som im strašne chcela pomôcť. Len potom moja mama mi poradila, že skús začať s blogom, pretože knihu predsa len trvá napísať a tak to môžeš začať pomáhať hneď. Tak som začala s blogom a keďže to bolo fakt od srdca a zvážne, tak to časom prerastlo až do biznisu, môžem povedať. No a potom som robila workshopy s profesionálnymi, no midwife, tu sa to je vlastne pôrodná baba, ale u nich je to vlastne aj pôrodník. Ty musela si sa nejako aj vzdelávať v tejto oblasti? Niečo? Vlastne som spolupracovala s nimi a robila som workshopy pre budúce mamičky. Vlastne som ich vzdelávala o tom živote po Potom, z vlastnej skúsenosti, tak áno. No aj, hej, aj z profesionálnej vlastne. Lebo to je zaujímavé, že všetky tie classes, no, tie triedy, no, hej, čo učia o, teda budúce mamičky, čo pripravujú na materstvo, tak sa veľmi orientujú na pôrod. To pekné. A na to pekné, hej. Aha. A na pôrod, na tehotenstvo. Ale potom už to, čo sa deje potom, to už veľmi sa o tom nehovorí. A to je tá chyba, podľa mňa. To sa snažím zaplniť na trhu. Čiže ty v podstate takto, ak sa mi rozprávame, hovoríš o tých zážitkoch, alebo čo môžu čakať, alebo ano, tak. Ale dá sa povedať, že im potom... Nechcem ich vystrašiť, hej, samozrejme, ale... Že aj im poskytuješ potom možno v prípade, že sa cítia zle, alebo rovnako ako ty, tie konzultácie, ano, alebo takto si im, dá sa povedať, napomocná aj v tomto smere. Áno, ale časom už ako moji chlapci začali rásť, čo ináč musím povedať, tá láska rastie každým rokom. Ja neviem, či to niekedy prestane, ale. Jo, to je tak krásne. Sa tešíš z toho, ano. Určite. Ale tak som si vlastne uvedomila, že každé obdobie materstva je ťažké svojím spôsobom. Tak som začala sa orientovať potom aj na viac skúsené matky, alebo nie len postnatálne, ale všetky. Všetky, ktoré nejakým spôsobom... Každom vekovom období, ano, tak myslíš. Ktoré sa cítia úzkostlivo, pretože veľa matiek vidím, že prestanú žiť svoj život, keď sa stanú matkami, a to nie je správne, pretože to nás má akoby zoceliť alebo naplniť a nie skončiť náš život. Hej. Čiže vlastne pomáham im žiť ten život, ako chcú, aj keď sú matkami a prekonať úzkosti, hocičo ich trápi, aby boli šťastné. Vlastne mňa tiež prekvapuje, vlastne oni sú otvorené týmto veciam, vyzerá v tej Británii, a pritom mi príde Británia, že keď porovnáme so Slovenskom, konzervatívne, čiže, že tam napríklad túto dieťaťu si dovolíš teda šuchnúť na zárok, tam sú možno viac rozmazané, alebo tak je to tak, a oni aký majú názor na to teda tie ženy tam? Vidíš možno rozdiel, keby si mohla porovnať aj tie ženy teda tam a tu, s ktorými sa stretla alebo poznáš? No ja to nevidím. Takže že sú viac otvorení. Sú otvorení, keď sa o tom rozprávame. Alebo keď už vyhľadajú pomoc. Ale je to stále tabu téma všade, podľa mňa. No a... Ako by si ako matky opísala možno oproti tým našim slovenským?
Závisí, či tam majú rodinu. Strašne veľa. Ako myslíš, či majú rodinu? Pri sebe. Že majú pomoc. Mamu, otca a tak. Áno, áno. Ja, že či sú kompletná rodina. Hej. Nie, tak myslím, či majú svoju mamu, matky na pomoc. Alebo hoci koho. Pretože vidím rozdiel medzi tými, čo majú a tými, ktorí majú rodinu ďaleko ako ja. Mm-hmm. Je, že nemajú tú bezprostrednú pomoc, keď potrebujú. Napríklad v tom vidím rozdiel, ale ako v kultúre alebo v národnosti to nie je. Myslel som všeobecne k tej výchove, len aj. Že teda vnímaš to len podľa toho, že či... To je rovnaká. Mm-hmm. To závisí od ľudí konkrétnych. Prečo možno by sa niekto opýtal, že niekomu sa to stane a niekomu sa to nestane? Takéto niečo. Ano. Vieme to nejako špecifikovať, alebo... Hej. Tak určite zohráva rolu to, tá pripravenosť alebo vedomie, lebo ako som spomínala v mojom prípade, to bolo do veľkej miery o tom, že som bola šokovaná z mojich pocitov a z vecí, o ktorých som myslela, že budú inak. A keby mi to niekto povedal, hej, že je to normálne napríklad necítiť nič najprv, alebo že je to ťažké naučiť sa dojčiť, takéto veci, že je to normálne plakať, že je to normálne cítiť ľútosť, určite by to nemuselo zájsť až do takých rozmerov, pretože sa to nabaľovalo, tie emócie. A som hrozná matka, nič neviem. Hej. Čiže určite, toto ja sa snažím práve spraviť, naplniť, či zaplniť tú dieru na trhu. Informovať budúce mamičky o tom, čo čakať od materstva. Ale určite tam hrajú rolu aj hormóny, určite. Mne sa nedá neopýtať otázka, čo ma veľmi teda zaujíma, že keď už niektoré ženy teraz vedia, že tie deti nechcú, nemajú k ním vzťah, poviem, že možno aj nenávidia tie deti, hej, že už teraz poviem, že v vodzovkách zabila by som ho, hej, v vodzovkách, že teda či je dobré, aby mali dieťa, poviem to len preto, že spoločnosť si to žiada, alebo preto, že to vyžaduje ten partner, ktorý je pri nich, ako by sa vyjadrila k tejto otázke. Cíti, že je správne, samozrejme. Myslím tak, že či by sa prebudili možno v nej tie materské hormóny. Môže byť, áno, určite môže byť, ale nemusí, no, to je také. Že nevieš povedať ženuchu, že či áno, či nie. Už som nemáš stretla, ani skúsenosť, hej, možno, stretla že by si som mala... matky, ktoré nechceli, alebo boli nečakane otehotneli a nechceli to dieťa, ale sa to v nich prebudilo, hej. Ale môže byť, že nie, no, to... A teraz ty by si ešte chcela, lebo rozmýšľaš možno nad dieťaťom, alebo ako si ty na tom teraz? Kedy vlastne? Ako? No všeobecne, ešte. Keď neviem, ich vidím koľko... spať, tak hej. Alebo keď vidím babetko. Ale no, oni sú chlapci veľmi, veľmi energetickí. Je to masakr, hej. Keď si predstavím, že znovu, no neviem. Nechám to na osud asi. Preto sa pýtam, že napríklad bála by si sa mať možno dieťa z toho dôvodu, že by si mala tieto pocity? Nie, lebo už viem, čo mám robiť, keby náhodou. Aha. A čo by si teda vidíš, môžeš povedať, čo by si robila, keby sa to dostaví? Okrem toho, že by si vyhľadala, čo asi každému teda napadne teda po tejto diskusii, že tú lekársku pomoc, ako ešte možno inak by si bojovala? Čo je možno zaujímavé, ja by som ani možno neporadila lekársku pomoc ako prvé, pretože je to veľmi ťažké, keď sa cítite ako úplne na úplnom dne, že ste úplne najhoršia osoba na svete. A mne dali v nemocnici čísla. Keď sa budete cítiť tak a tak, volajte číslo. No ale kto by volal? No ako reálne, hej. Mm-hmm. Nepoznám niekoho, hej. Kto by fakt volal tie čísla. Čiže ja skôr si myslím, čo pomôže viac alebo čo sú ľudia skôr ochotní spraviť, je rozprávať o tom so svojimi blízkymi. Hej, zdôveriť sa rodine, priateľom. A to už potom často vedie aj k buď profesionálnej pomoci, keď je potrebné. Ale niekedy to stačí, hej, že rozprávať o tom, že to nedusiť v sebe. Dobre, tak ja ti ďakujem za dnešnú diskusiu. Hlavne za tvoju úprimnosť a otvorenosť. Tak prajem teda deťom, manželovi a tebe všetko dobré, aby sa vám darilo, aby si teda pomáhala, to poslanie šírila. Si bola taká zlatá, teda povedala, lebo náhodou sa Juka teda nachádzala na Slovensku, ale že aj keby nie, že by teda z tej Británie prišla, tak nech sa ti teda darí v tom, čo robíš, asi v tom úspešná ďakujem, a pomáhaš. Ďakujem, a ja ďakujem krásne. Veľmi pekne. No a ja pevne verím, že ak sa stretnete s podobným prípadom v budúcnosti, možno sa na vec po dnešnej diskusii budete pozerať trošku inak. Myslím, že Juka nám to pekne vysvetlila. Vidíme sa pri ďalšej diskusii. Dovidenia.